Ty si ma fotíš, že? Hej, dajme jej chvíľu. Jako? Alebo čo dáme? Čo? Nechcia. Nohla, toto ja mám naraz na dvoch místach na vás robel. Lujka! Pinka! Lujka! Pinka! Lujka! Máš tú pinku? Nie, Lujka! Lujka, nemám, ty si mal tú pinku. Čo poďa povedem, že je tam hore! Lujka! Pinka! Lujka! Dobrý! Dobrý deň! Nebola tu Lujka a Pinka? Ste tu správne. Dobrý! Prosím vás, nebola tu Lujka a Pinka? Povedal, že sme tu správne. Tu ste správne. Dobrý, hľadáme naše dve čivavky, Lujku a Pinku. Jaké boli malé? No, tieto mali... Nie, ale predtým, ako ich prešiel ten kamión. Nie, toto nemôžeš, som že vám našu dal- Lujku a Pinku prešiel kamión. Nevieme, ako sa volali. No Lujka a Pinka, takto to mali vytetované cez krbát. Takto. My sme ich denne honili, takže to bolo vidno. Aby keď ich niekto nájde, vidí, aha, Lujka a Pinka. Oni to nemali vytetované, oni to mali vystrihané. No tak ale tak aj. Lebo aby sa videli, že vystrihaj sa. Pinka vidí Lujku a Lujka Pinku, tak sa vystrihali navzájom. Včera jej to tetoval, Ty si pretetoval Viete čo? vystrihané. Nie, ja To som už si si tetoval nájdete. prestrihnúť. No, To už si nájdete, my sme vám ich dali zaramovať. Oni sú vlastne podelen sú 2D. Čivavky jak vyšité. Len teda trošku sú rozhodené. No a tam možno aj to tetovanie bude vidieť. Ja som sa díval, medzi dve sklá sme vám to dali olovom pekne pritaviť si. Nech to už nie je to masívne. Lebo aj my to... Neutečú? Nie, to už neutečú, my sme to odkvapalnili, už je to suché, to už nebude tieť. Ja preto som to aj zacinoval, keby to tieklo. Vieš, prelievačku, mám ti tam aj piesek, nech máš farby. Ako tam máte piesok, keď ste to už Ja zakcinovali poviem olovom? nanopajkou návrtáte a ja do toho sypem normálne po granulách. A to trvá rok, dva, ale za to stojí 280 000 eur. A ja som počul, že vy máte prachy. no. Veď toto, že my máme peniaze, tak my by sme si ich zobrali za sebou. Predám vám čivavy vaše. Áno. Zaramované a k tomu kúpte kamión. Kamión? A ja nemám prečo sa na vás hnevať. No počkaj, nepodávaj mu ruku. Nepodávam ma krivé prsty, nepodám mu. To mi on prešiel. Kamión? No, kamión. Ste si nacúvali kamiónom vlastným na ruku? Nie, ja som... Čo nám chcete predať? Čo? Naše čiva, No naše čiva, však dobre, ale však naše čiva dobre, ale čo niečo, kamión, nie do On ma chráni, on je môj brat. Chránim ho zozadu. On je môj brat nevlastný. Tak, presne. On mi robí background. Presne, a je mu aj backlight, keď treba. Jemu niekedy tak vystreluje paralizér, nie? Nič sa. No, Pozri, ako voláme, čo je? On je nervný, má rád Pinku. Áno, Má teba tiež másne raz za čas. Čo to presíliš, no? A ty máš koho rád? Luigiho? Lujku. Ja Luigu. No, čo ste nám tým kamionom chceli predať? Toto. Kamiónom nám chcel predať čivavy. Ja Čo by sa mal ty kam? spýtať, že čo nám chce predať s čivavami. Kamión. A ten kamión je taký špeciálny, že on vlastne v sebe emuluje iné priestory. Čo? Tam normálne je taký... Čo to je emoluješ? To je ome. Keď vytvára prostredie, ktoré je nejakými zákonitosťami obhnané. Toto presne, aby ty si mal pocit, že reál toto, ale má to svoje, možno, že aj neúplne... Nemáme náhodou definícia konkrétnejšia ako slovo? Presne. Definícia neslúži na to, aby zahmlievala. Moja, hej. Ešte nejaké otázky? No, že čo to... Čo? Toto mám na blízku. Tak to sa vám popýta. Ste taký smutný. Nie, ľúto, tej čivavy, na tú jednu, na tú srať, ale tá druhá tam ma dojala. Ktorá vás dojala? A čo aj tie očička tak liezli.
Tak ja som pri tom nebol. Ja som ale vieš čo pri tom bol a dvakrát som mu musel vraviť, nech to nacúva, lebo som sa aj bál, že či to náhodou nerozdýchajú. Ale si zoberte, to už by mali nekvalitný život. Taká gola ma načívala. Však toto... Ale však sú už aj hospice pre čivavy, všakže. Čo sú? No, zariadíme, no. No idete, a my máme prvú čivava list. Takzvaný čivalís. Čilis. Je to čili? Čilis, u nás sa to volá. Ale nie, my sme šelku, no ti predávam. Zas ma buchol. Ja berem späť už pardon. No. Čo to obsahuje? Je to kamión, keď máš chuť chodiť napríklad, keď furt hľadaš čosi. No on čivavy? Preto sme mali psíkov, lebo stále sme chceli chodiť von. Tak sa to naučíte sami. Toto je priestor, kde nevidíte z kamiónu, z návesu, ale ten vám natoľko bude ukazovať iné priestory. No poďte si to schválne skúsiť. A budú tam aj čivavy? To si, ale Tony! Tony Čiva. To bude jedna čivava a sa bude volať Tony. No My vidíte. sme minuli, potiaľ to bolo čiva, sme museli vypustiť. Ono to tam zateká, kde si čivavy. Lepšie, ale lebo minula nám. To vám ani nepoviem. Nepozára sa vám zle na blízko? Presne, ale minule čo sa nám stalo, že čivavy tečú čo? Ale takto si pustíte. Čivavy tečú čo? Akože, čo? No, čo? Ale zoberte si, že máte takto vodovod a vy tam prídete v tom zlom sne. A z toho vodovodu, ticho, tak je výborný, ale pochopíš prečo. A z toho vodovodu, ktorý je taký oldschoolový, je napojená hadička na sprchu, to musíš tak prepnúť. A tu máš teplú studenú a keď pustíš teplú, tak ide kečup a keď pôjdeš studenú, tak ide tatarka. A čivava? Čo to máš čivavo? No toto sa ja pýtam. Pochopil by som, že keby tam bol... A to sa u vás emulujú len také halúze? Nie, môžete mať aj svet na reálnych základoch, napríklad. Čo vás zaujíma vo vašom osobnom živote? Povedz, čomu sa venujeme? Záhradkárčenie? Nech poviem sa, No, ale viete... tu potrebujem jeho osobnosť cítiť. My sa venujeme záhradkárčeniu Toto ide za teba, hej. a čítame 4 knihy za sebou. A povedzme ešte aj o tom, že čo sme si tie fúrary kúpili. My si kúpili 2 fujary. Ešte, že nemám sklad, by som mal oprskal. Iba dve? My si kúpili 2 fujary. Na čo som vám dve? No, lebo keď každý má, aby mal 2. Nie, veď každý má 2. Raz máš ty 2, raz mám ja 2. Počúvajte, teraz začínam rozmýšľať, či vám aj není škoda ponúkať ten kamión. Nie. Veď vy máte vlastné... Počkaj, my máme problém, pánko. My máme jeden ako panelák, máme, ktorý je zahnutý 3-krát. Štvorec je to, dvor. Hej? No, on študoval architektúru, pozná to. To on vie presne Trikrát pomenovať. zahnutý štvorec. Tak ale veľakrát to môže byť pravda, hej. No, veď ak je to ducho, je jeden panelák, tu ho zahnutý. Raz, dva a tu sa naraz 3. No. Je to také účko, takto čo je zahnuté a vnútri je taký priestor. No, to je úzky. Taký malý intravilán. No. Skoro niečo, čo zaváňa atrium. No také. Ale bez vstupnej A u brány. nás je to menšie, je to B-dvio. Hej? U vás je to A-trio, u nás je to B-dvio. Nie, u nás je to kvarteto. Dobre, no a teraz na tento dvor máme, to je hrozne vysoký panel. Tak uveď vyššiu. Ukáž vyššie, či vieš. Ukáž vyššie. No vyššie. Neviem, ale ale tie okná sú husto! No lebo tam bývame len tak. Áno. Šetríme priestor, máme veľké rodiny. A kolena. Šetríme priestor a máme veľké rodiny? No Tak to už ja volám Tetris. ide v podstate o ten veľký dom, keď obsiahne 2, 3, 4 rodiny je v poriadku, ale keď sa rodiny rozrastajú a sú veľké, v každej je veľa detí. Pridávajú v jednom byte poschodí. Áno! Multigeneračný plazobyt. Áno! U nás je to napríklad, to bol pôvodne 12 poschodový, hej, a teraz je tam 37 poschodí. A viete prečo 37? Lebo všetky byty rozdelili na 3, ale na vrchom poschodí na 4. Hej, studoval, kde kromka vidna. Lebo uľavilo, že to počítal.
Takto nie. Prepačte, ja tu musím vybiť takú malú dierku, ale hneď to plýva. Čo je toto? To bude hobra. To? Ja presne, ja som povedal, ja nebúram steny, ktoré majú na sebe hobru, ten ušľachtilý materiál. No to je na omak, to je ako na omak. Ja vám ináč poviem hroznú vec. Ako? Toto je Riga. Hobra je vec, ktorá sa používa na preklady nad okná, áno. Je to... A neurobíte tu okno a bude to hobra? To by to bol Dick Hobra. Nemôžem bácnúť, bude z teba kobra. No nie, ja sa chcem spýtať naozaj na ten kamión, či to dokáže emulovať tie priestory, lebo... Dokáže, normálny záhon mrkvy, Nie. drevenú dedinu, červené víno. No a čo to? To hovoríme, že prečo chceme ten, teda sa nám hodí, nie? Hej, ja. Ha, lebo máme ten dvor zahnutý tom poschodí a toľko rodín. A každý na tom malom dvore chce mať svoj priestor. A keby ste zaparkovali ten kamión, čo bude náš, do toho nášho dvora, my by sme spravili časový harmonogram, čo kedy bude na dvore. A hlavne každý tam bude po stojačky a tešiť sa. No, ale toto je ušľachtilá myšlienka. Dovolte, ja vám ešte ako poslednú časť procedúry zmerám teplotu.